Ja som dizajnerka, pôsobím ako docentka na katedre dizajnu nábytku a interiéru na Technickej univerzite vo Zvolene a oblasti biomimikry sa prakticky venujem asi od roku 2010, kedy som začala pracovať ešte vtedy na mojej dizertačnej práci a zaoberala som sa nástrojmi, ekodizajnovými nástrojmi, ktoré môžu dizajneri využívať v svojej tvorbe, aby tvorili sofistikované, inovatívne návrhy. A práve cez vlastne tento proces objavovania týchto rôznych prístupov a spôsobov som objavila biomimikry, ktoré pre mňa prišlo absolútne fascinujúcim nástrojom práve pre dizajnerov, ktorí myslia kreatívne, lebo tá príroda, či už vzory, ktoré objavujeme v prírode, spôsob, ako funguje príroda, ako fungujú ekosystémy. Našla som tam množstvo paralel medzi tým, ako potrebujeme, aby fungovali naše projekty a teda produkty, všetko, čo nás vlastne obklopuje a práve nejaké tie funkčné paralely medzi tým, ako funguje príroda a ako chceme, aby fungovali veci okolo nás a hľadanie spôsobov, ako to vieme vlastne prepojiť a doslova napodobňovať, mi prišlo fascinujúce, aj keď som testovala tieto nástroje so študentami, tak v podstate biomimikry vychádzalo ako jeden z takých tých najzaujímavejších a najviac kreativitu rozvíjajúcich prístupov pre dizajnerov. A preto som vlastne začala s biomimikry spolupracovať potom na profesionálnej úrovni a v podstate od roku 2015 sa aktívne zapájame so študentami aj v rámci rôznych startupov do rôznych Biomimikry Global Design Challenge súťaží. Zapájame sa do medzinárodných projektov a začala som vlastne v rámci biomimikry fungovať naplno v rámci vedy a výskumu a momentálne mám viacero v podstate národných projektov na takej už vyššej, serióznej vedeckej úrovni s dopadom samozrejme na umenie a dizajn rozbehnutých. A je to naozaj taká veľmi fascinujúca a dobrodružná cesta. Ja si myslím, že čím skôr tie decká sa naučia pozorovať svet okolo seba ešte takými nepoškvrnenými očami, tým lepšie. Lebo my vieme, aspoň ľudia, ktorí sa zaoberajú biomimikry, vieme, že jeden z pilierov biomimikry je práve tzv. Znovu prepojenie sa s prírodou. Čo my dospelí v podstate sme zabudli. My sme už veľmi ovplyvnení tým, čo vidíme, tým, čo vieme, ako sa vyrábalo kedysi a ako by sa mohla vyrábať do budúcna. A tie deti objavujú ten svet prírody nepoškvrnene. Oni si vedia práve všímať tie drobné detaily, tie drobné vzťahy, ako fungujú rôzne organizmy medzi sebou a vnímať to celostne a inak. A práve tam sa môže naštartovať určitá ich uvedomelosť, zodpovednosť a aj spôsob toho, ako oni rozmýšľajú kreatívne v akomkoľvek odbore. Lebo ja síce som dizajner, robím v umení, ale biomimikry je aplikovateľné na všetky odbory, dokonca aj na rôzne biznis záležitosti, na to, ako môžu fungovať efektívne ekonomické systémy. Čiže tie deti, keď sa stretnú s tým už v takom útlom veku, tak o to lepšie, keď naozaj potom už dospejú, si vedia uvedomiť, že áno, aj tu sa dá inšpirovať, aj toto je cesta, ako tvoriť tú udržateľnú budúcnosť. Pre zložitosť toho diagramu, že ako myslieť ako dizajner v kontexte biomimikry, je pekný príklad, že keď chceme navrhnúť hrnček s nejakými inovatívnymi vlastnosťami. Za normálnych okolností, keď máme problém, chcem navrhnúť hrnček a nemáme ešte nejaký zaujímavý hrnček, tak rozmýšľame následovne. Najprv, ako keby taký roztvorný zobáčik, zistíme, aké všetky hrnčeky na trhu existujú, aké majú vlastnosti, ako ich viem dosiahnuť. Až keď zistím, že OK, toto sú všetky hrnčeky, ktoré poznám a ktoré existujú a viem, ako sa vyrábajú, tak si zadefinujem cieľ, aký hrnček chcem navrhnúť ja. Aké má mať inovatívne vlastnosti, aby bol iný ako tie, čo už existujú. Zase za normálnych okolností začnem existujúcimi technológiami rozmýšľať. Chcem, aby hrnček svietil? OK, podsvietím ho LED svetielkom. Chceme, aby menil farbu? Dobre, natriem ho nejakou chemickou zlúčeninou, ktorá, keď je teplý, bude červená, keď je studený, bude modrá. A vyprototypujem hrnček. Keď chcem uvažovať o bioinšpirácii, tak v tom bode, kedy mám zadefinované, aký chcem mať môj nový hrnček, ktorý je úplne iný ako tie konkurenčné, chcem, aby svietil, chcem, aby menil farbu, tak sa spýtam prírody, hej príroda, ako svietiš? A nájdem všetky organizmy, ktorých prežitie závisí na schopnosti svietiť. Nájdem organizmy, ktoré sú schopné bioluminescencie, nájdem si svetojanskú múšku a pochopím, na základe čoho vytvára ona svetlo. A takýmto spôsobom
začnem navrhovať môj hrnček, ktorý bude svietiť a generovať nápady, ako môže hrnček svietiť ako svetojanská muška. Ak má meniť farbu, nepozriem sa na súčasné chemikálie, ktoré menia farbu, ale pozriem sa, ako mení napríklad farbu chameleón, alebo ako vznikajú farby motýlych krídel, ktoré sú v skutočnosti štruktúrálne. A snažím sa zase takú koncepciu zvoliť na to, aby tá moja inovácia bola inšpirovaná prírodou, nie súčasnými technológiami, ktoré existujú a sú vlastne neudržateľné. A presne v tej fáze, keď by som začala generovať množstvo ideí na bioinšpirovaný hrnček, sa dostaneme do bodu, kedy skúsime vyprodukovať koncept takéhoto bioinšpirovaného hrnčeka na báze buď chameleóna, motýlych krídel, pávich pier alebo svetojanskej mušky.